Oficiálny údaj Eurostatu hovorí, že k 1. januáru 2025 v celej eurozóne verejný dlh priemerne bol 87,1%. V celej eurozóne 87,1%. A v celej Európskej únii to bolo okolo 80%. Na Slovensku konštatuje Eurostat, že 1. január 2025 náš verejný dlh bol na úrovni 59,7%. Ak sa pozrieme na ďalšie štatistiky, tak vidíme, že Slovenská republika je niekde v zdravom strede, pokiaľ ide o eurozónu a pokiaľ ide aj o Európsku úniu. Taliansko 134%, Francúzsko 113%, Belgicko 103%, Španielsko 101%. Sú nad nami s vyšším dlhom Rakúsko, Fínsko, Portugalsko, Slovinsko, dokonca aj Nemecko. Ale my rozvraciame verejné financie. A máme jasný plán. My chceme odovzdať, na rozdiel od vlád pána Matoviča, pána Hegera a pána Ódora, ďalšej vláde, ktorá príde, nevieme, aká tu bude, nejaká príde, verejné financie, ktoré budú konsolidované a ktoré budú v podstatne lepšom stave, ako tie, ktoré nám odovzdala vláda pána Matoviča, Hegera a Ódora, ktoré označila Európska únia a Európska komisia za najhoršie verejné financie v celej Európskej únii.